Vítam vás zo Španielska, zo slnečného pobrežia Costa del Sol a rada by som vám ukázala novostavbu, nový komplex, ktorý sa nachádza v meste Estepona. V tomto komplexe sa nachádzajú byty dvoj- a trojizbové a z každého bytu máte úžasný výhľad na more. Ceny sú veľmi príjemné od 340 000 eur. Hneď pri vstupe do bytu vchádzame do veľkého otvoreného priestoru, kde po mojej pravici máme kuchyňu. Je presvetlená, plne vybavená, všetko, čo je potrebné pre vaše pohodlné varenie s výhľadom na more. Obývacia miestnosť je dostatočne veľká a dominantou tejto obývačky sú panorámne okná, ktoré sú dostatočne široké na to, aby presvetlili celý byt. V tomto apartmane máme centrálnu klimatizáciu, ktorú si viete jednoducho ovládať na stene. Po mojej ľavici máme technickú miestnosť, kde je pračka, sušička a bojler. A napravo máme prvú spálňu. Prvá spálň je menšia, ale takisto máme východ na terasu a vstávané skrine. A naľavo je prvá kúpeľňa, kde sa nachádza veľká váňa. Ďalej sa dostávame do hlavnej spálne, čiže master bedroom, kde sa nachádza ďalšia kúpeľňa a v nej máme sprchový kút. Samotná spálňa je dostatočne veľká, máme tu manželskú posteľ a takisto predprípravu na televíziu, podľa toho, či to chcete, alebo chcete pozerať rovno na terasu a na úžasný výhľad. Dominantou tohto apartmánu je skutočne obrovská terasa, ktorá je v podstate veľkosťou ako samotný byt. Na terase sa nachádza posedenie pre celú rodinu, kde si môžete vychutnávať rannú kávičku alebo večerný drink. Výhľady v tomto apartmáne sú skutočne na nezaplatenie. Okrem samotného mora máte výhľady aj na hory. Priestory samotného komplexu sú takisto dosť veľké, nachádza sa tu bazén a rezidenti môžu používať okrem detského ihriska, záhrad, takisto aj fitness centrum. Rezidencia sa nachádza v 15 minútach jazdy od mesta Estepona. Máte tu kompletnú vybavenosť, obchody, reštaurácie, kaviárne. Pláž je len 10 minút peši. Keď sa vám táto ponuka páčila a vždy ste snívali o vlastnom bývaní pri mori, neváhajte ma kontaktovať. Kontakty nájdete nižšie. Alegria, pomôžeme vám splniť vaše sny.